Na štvrtú veľkonočnú nedeľu môžeme v Janovom evanjeliu čítať, ako Ježiš o sebe hovorí, že ja som dobrý pastier položí svoj život za ovce. Nájomník je ten, čo nie je pastierom a ovce nie sú jeho. Opúšťa ovce a uteká, keď vidí prichádzať vlka a vlk ich trhá a rozháňa. Vedie nádenník a nezáleží mu na ovciach. Ja som dobrý pastier, poznám svoje ovce a moje poznajú mňa, ako mňa pozná otec a ja poznám otca. Aj svoj život položím za ovce. Keď som si čítal toto evanjelium, tak som si v ňom pre svoj život uvedomil také tri rozmery. Ten prvý rozmer je, že som závislý na Bohu. Od začiatku svojho obrátenia som veľmi intenzívne vnímal, že Boh sa o mňa zaujíma, že sa o mňa stará. Či už to bolo štúdium, neskôr práca, potom manželstvo, bývanie, auto a všetky tie ďalšie praktické veci. Vo všetkých som, keď som sa obrátil na neho, som mohol vnímať, že sa o mňa postaral, že mal správny čas, prostriedky a spôsob, akým mi toto všetko mohol dať. A keď aj čítame Žalm 23, ktorý určite všetci dobre poznáte, kde sa píše, že Pán je môj pastier, nič mi nechyba, pasie ma na zelených pašienkach, vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje, vodí ma po správnych chodníkoch, verný svojmu menu. I keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. Tvoj prúd a tvoja palica, tie sú mi útechou. Prestieraš mi stôl pred očami mojich protivníkov, leješ mi olej na hlavu a kalich mi naplňaš až po okraj. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života a budem bývať v dome Pánovo mnoho a mnoho dní. Po všetkom, či už duchovných alebo praktických veciach som videl, že Boh zobral moje rozhodnutie nasledovať ho a nechať sa ním viesť vážne a začal robiť zmeny v mojom živote. A robí to dodnes, za čo som mu veľmi, veľmi vďačný. A čím dlhšie s ním kráčam, tým viac si uvedomujem, že ho potrebujem ešte viac ako predtým a že som na ňom viac závislý ako predtým. Ten druhý rozmer, ktorý som si uvedomil, je, že mám miesto, kam patrím. Boh ma privedol späť domov, do svojho ovčinca, do cirkvi. Tu môžem zažívať bezpečie, priestor. Mám miesto, kde môžem čerpať, kde môžem Boha viac poznávať, kde môžem slúžiť, kde sa môžem učiť a rásť. Môžem zažívať to, že Boh mi dáva vedieť, že som pre Neho dôležitý a že si ma chce používať. A keby som sa aj zatúlal, viem, že sa ma vie hľadať. A ten tretí rozmer je, že som si uvedomil, že nie som sám. A že môžem svoj život zdieľať s ďalšími ľuďmi, ktorí sú tiež v tomto ovčinci, ktorí sa tiež rozhodli dať svoj život Bohu. A Boh vždy pošle do cesty správnych ľudí, cez ktorých nám chce niečo povedať, cez ktorých nás chce niečo naučiť. A nevždy takých, ktorí by sme si my možno vybrali, ale aj takých, ktorí možno majú iné postoje a iné názory ako ja a inú povahu. A musím sa naučiť ich príjmať takých, akí sú, pracovať na sebe, naučiť sa mať ich rád, spriateliť sa s nimi a naučiť sa s nimi spolupracovať. Bohu na mne záleží a je pripravený sa o mňa starať ako dobrý pastier. Stačí mu dovoliť a nechať sa viesť.